Keby sme my mali takých odborárov, ako majú napríklad učitelia, alebo ja neviem kto, hej, že vidíme, že stále je niečo, hej, tak by sa niečo dialo, ale tu nás sa fakt nič nedeje. Pár akcií, ktoré boli začaté, skončili tým, že odbory sa dohodli, na niečom sa dohodli. Bol som v petičnom výbore. Z tej petície sa polovicu vecí neplní a nikoho to nezaujíma. Neexistuje, aby niekto takto robil a nič nerobil. Nechceli ma pustiť do dôchodku. Nechcú mi dať to, na čo mám nárok. Veď my sme tá generácia, ktorá budovala túto fabriku. Keby nebolo našej generácie, tak z tej fabriky není nič. Hovorme, ako chceme, čo bolo pred 89. Alebo ako to bolo. Ale už aj vtedy, veď prečo ju sprivatizoval? Preto ju sprivatizoval, pretože tá fabrika aj vtedy zarábala.